Testovali sme nové BMW radu 3 Touring s 8-stupňovou automatickou prevodovkou a výkonným 3-litrovým motorom so 6 válcami Twin Power Turbo 225 kW 306 koní. Naše BMW má v názve Touring, čo znamená kombi. Mala vo výbave športový paket s modifikovane nastaviteľným športovým podvozkom, exkluzívnou metalickou farbou karosérie a špeciálnym aerodynamickým balíkom. Rozmery automobilu sú dĺžka 4624 mm, šírka 2031 mm a výška 1429 mm. Rázvor má 2810 mm a svetlá výška je 165 mm. Exteriéru dominuje množstvo karosárskych komponentov, chromované koncovky výfukov, predné aj zadné nárazníky, prahové nástavce vo farbe karosérie a markantný difúzor. Tvar predných svetlometov s LED podsvietením pripomína prižmúrené oči. Anténa v tvare žraločej plútvy na streche zasa evokuje dravosť. Neprehliadnutelné sú zliatinové disky kolies M-Sport s priemerom 19 palcov. Klame telom kombička, ale ukrýva v sebe usajná bolta. Silným srdcom vozidla je 6-valcový motor BMW Twin Power Turbo o objeme 2979 cm3 s vysokým krútiacim momentom a nízkou spotrebou. Maximálny výkon 225 kW dosahuje pri 5800 až 6000 otáčkach za minútu a maximálny krútiaci moment 400 Nm dosahuje pri 1200 až 5000 otáčkach za minútu. Výborná 8-stupňová automatická prevodovka je zárukou nielen mimoriadne hladkého radenia a zníženého hluku pri rýchlej jazde, ale tiež podstatne znižuje spotrebu paliva. Jediné, čo si všimnete, je zmena na otáčkomery. Nová 8-stupňová automatická prevodovka s radením Steptronic má také malé rozostupy medzi jednotlivými prevodmi, že preradenie takmer nezaregistrujete. V interiéri má BMW radu 3 M-Sport kožený volant s multifunkčným ovládaním, športové sedadlá, kožené čalúnenia. Logo M zdobí aj prahové lišty a odkladaciu plochu pre nohy pri pedáloch. Na volante vľavo je ovládač tempomatu, napravo ovládanie rádia a handsfree. Pod volantom vľavo blinkre, napravo stierač. Veľkorysý interiér poskytuje priestor vpredu pre každý typ postavy a vzadu je rovnako veľa priestoru ako pre nohy aj pre hlavy dospelých spolujazdcov. Kožené sedadlá sú veľmi pohodlné a predné sú v každom smere nastaviteľné, takže aj ten najnáročnejší vodič si nájde pohodlnú polohu. Spolujazdec si môže skloniť a nastaviť sedadlo do spacej polohy a odpočívať. Opierky hlavy na zadných sedadlách sa dajú úplne sklopiť kvôli lepšiemu výhľadu. Vzadu sa odvezú aj traja, keď je potrebné, no oveľa príjemnejšie je, ak sa prostredné sedadlo využije sklopením operadla ako opierka na ruky, ktorá slúži súčasne aj ako držiak nápojov.
Auto má 4 režimy: Comfort, Sport, Sport Plus a Eco Pro. Môžete si ich prepínať počas jazdy a podľa nálady. Pri voľbe Sport má automobil ešte bezprostrednejšie reakcie pohonu aj podvozka v porovnaní so štandardným nastavením. Motor reaguje spontánnejšie a v kombinácii s automatickou prevodovkou sa výrazne športovo priostria aj zmeny prevodových stupňov. Pri nastavení Sport Plus automobil navyše vypína kontrolu trakcie. Eco Pro režim umožní jazdiť obzvlášť efektívne. Do akcie vstúpi inteligentný systém a v závislosti od vášho individuálneho jazdného štýlu vám umožní znížiť spotrebu paliva až o 20%. BMW disponuje automatickou dvojzónovou klimatizáciou, ktorá je v tých najväčších horúčavách perfektne vychladí celé auto. Tí, ktorí nemajú radi klimatizáciu, môžu využiť aj presklenú panoramatickú strechu so šíberom a odťahovacou clonou, takže aj zadní cestujúci môžu obdivovať krásu oblohy. V štandardnom šíberu je výsuvná sieťka proti hmyzu. Adaptívny podvozok a elektronicky riadené tlmiče zaručujú komfortnú jazdu. Počas nej senzory neustále sledujú rozličné ukazovatele a riadia ventily tlmičov adaptívneho podvozka podľa jazdnej situácie a profilu vozovky. Toto sa deje pri každom kolese samostatne. Na automatické otvorenie batožinového priestoru stačí stlačiť tlačidlo na kľúči od vozidla. Nový zväčšený nakladací otvor, zvýšená línia strechy a nárast objemu na 495 litrov ponúkajú veľa možností. Vďaka sklápaciemu zadnému operadlu sa dá kapacita zväčšiť až na 1500 litrov. V batožinovom priestore je elektrická zásuvka a vešiačiky. Výstražný trojuholník je dômyselne umiestnený v zadných dverách batožinového priestoru. Ak nechcete použiť roletu, má svoje odkladacie miesto v spodnej časti dna. Pri zatváraní zatlačte tlačidlo a kufor sa sám zavrie. Ak chcete nakladať iba menšie predmety, pohodlným riešením je samostatne otvárateľné okno na veku kufra. Z 0 na 100 zrýchli za 5,2 sekundy. Ku komfortu prispieva odhlučnenosť kabíny. Zaujímavosťou je, že motor bežiaci na voľnobehu oproti vypnutému motoru Start-Stop identifikujete len podľa ručičky otáčkomera, nie podľa zvuku. Samozrejmosťou je automatická zmena podsvietenia z bielej na červenú pri jazde v tme. BMW Head-Up Display zobrazuje informácie na čelnom skle. Máte pod dohľadom všetko naraz. Rýchlosť, akou práve idete, aktuálny rýchlostný limit, aktuálne dopravné značky. Pri manevrovaní
sa auto zdá širšie ako naozaj je, ale všetko je vecou zvyku a v takomto prípade využijete senzory a kameru, ktorá dokáže snímať až za roh. Multifunkčný displej eDrive združuje zobrazovanie výstupov z palubného počítača, parkovacieho asistenta, multimédií a navigačného systému. Zobrazuje aj jazdný režim vozidla. K dispozícii je podrobný užívateľský manuál s množstvom obrázkov a animácií. Pomocou eDrive si môžete personalizovať nastavenie vozidla. Automobil má novú generáciu navigačného systému Professional. Všetky úrovne menu sa otvárajú vo virtuálnych, trojrozmerných priestoroch. Objekty vyzerajú ako trojrozmerné, osvetlené a animované. Pre vybrané mestá sú k dispozícii 3D modely. Displeju navigácie dávame veľké plus. Nastavili sme si ho tak, že v ľavej časti je zobrazená celková mapa, vidno smer jazdy a v pravej časti je detail cesty a ulice. Na mapách sa dá vyhľadávať podobne ako v aplikácii Google Earth. Auto je trhač asfaltu. Svojim zrýchlením vždy posadí posádku do operadiel a bez problémov zmizne v diaľke. Je mnoho aut, ktoré sú rýchle a veľké, ale len málo je takých ako toto, s ktorými je jednoduché a pohodlné ísť pomaly. Plynový pedál je citlivý a keď jemne pridávate, BMW nemá žiadny problém ísť hladko a plynulo akoukoľvek nízkou rýchlosťou. A rovnako tak, keď naberiete vysokú rýchlosť, plynulá a hladká jazda popiera reálne hodnoty na tachometri. Je až smiešne merať v tomto BMW spotrebu, pretože o to v takomto aute nejde. Len pre zaujímavosť, na konci testu bola naša priemerná spotreba 11,1 litra na 100 km. Slogan značky BMW, radosť z jazdy, naozaj vyjadruje to, čo cítite, keď si sadnete za volant tohto auta a vyrazíte vpred.